Vítajte vo Vlnobraní, volám sa Denisa a toto je ďalší diel veľmi neplánovaného rozprávania o pletení. Dnes som si pre vás, možno prekvapivo, možno očakávane, pripravila diel o ponožkách. Je to spôsobené tým, že mnohí z vás reagovali na informáciu o tom, že mám v tomto momente 30 kusov ponožiek, ktoré sú dokončené a nemajú pár, čo spôsobilo veľmi intenzívny príval správ a pobavenia. Takže dnes takto veľmi neočakávane som sa rozhodla, taká inšpirácia prišla a povedala som si, že vám teda ukážem realitu a odhalím vám súkromie svoje ponožkové. Dnes je ten deň, keď sa to stane. Takže ak ste tu prvýkrát, tak vítajte a teda uvidíte pravdepodobne niečo, čo ste asi nečakali. Bude, ak vás zaujíma vysvetlenie, tak možno, keď sa pozriete nejaké diely tohto podcastu alebo teda rozprávania o pletení dozadu, tak tam nájdete vysvetlenie. Ak sa sem vraciate opakovane, tak teda pýtali ste si to, dostanete to dnes. Dúfam, že budete spokojní. Neviem, či ja budem spokojná, ale pri najmenej sa podarilo takéto, že je to teda záväzok a ja som pripravená nejakým spôsobom ho naplniť a tie jednotlivé ponožky dokončiť, ale zároveň, ako som už povedala, nebudem nad sebou bičom plieskať, lebo chcela by som si to pletenie užiť a keďže teraz bude teplo, tak ponožka je taký ideálny spoločník aj na dovolenkové chvíle, aj keď je naozaj teplo, tak ponožka sa stále dá pliesť, lebo teda je pomerne malá a je to celkom príjemné. Takže to, čo vás za chvíľu čaká, bude prehliadka tých jednotlivých ponožiek a akože nebojte sa, nebude to trvať nejako zbytočne dlho. Rozdelila som si také sekcie, ja sa teraz na tú kôpku pozerám. A vlastne to rozdelenie je urobené v zmysle, že som dala zvlášť tie ponožky, ktoré už majú načatý ten druhý diel, tú druhú ponožku z páru, alebo už je to pripravené. Potom sú tam také ponožky, ktoré ešte sú iba, akože ani tá prvá nie je dokončená. Tie som nepočítala. Tie som do pôvodného počtu nepočítala, lebo som si hovorila, že tie ešte nemajú ani tú prvú, takže tam nemôžeme reálne hovoriť o tom, že by to bola v tom zozname, akože nespadajú do kategórie, takže som vytvorila zvlášť kategóriu, čiže je kategória ponožka jedna upletená, druhá chýbajúca v rôznej fáze, teda toho, v akom je štádiu. Potom je druhá kvopka, kde je ešte stále iba prvá ponožka. Potom uvidíte kvopku, ktorá zahrňa zvyškové vlny z tých predchádzajúcich všetkých možných párov. Akože samozrejme nie všetky, lebo s mnohými som naložila všelijako inak. Čiže s nejakými, ktoré mám a ešte sú v takom štádiu toho klopka, že by sa z nich ešte dal upliesť nejaký pár ponožiek s povedzme s istým doplnením nejakej ďalšej farby alebo z nejakej také akože so zvyškou by som to povedala. Potom je tu zvlášť oddelenie, ktoré by sme nazvali vlna šopel, pretože tu mám zvlášť, ja mám veľmi rada tú vlnu, aj rada z nej ponožky pletiem a na rozdiel od tých samovzorovacích, ktoré nejaký vzor v rámci ponožky tvoria, tak vlastne táto šopel je taká špecifická, že viete s ňou ešte akože ďalej sa trochu viac pohrať, dáva viac vôle. A potom je tu košík, sú tu dva košíky so zvyškami. Ten jeden sú ponožkové zvyšky, akože už nie je plnohodnotné klopko, ale stále sú to väčšie klopka. A potom tu mám košík, v ktorom sú malé zvyšky, ktorý uvidíte teda, že akým spôsobom s ním pracujem ďalej a zároveň už sa veľmi schýluje asi k tomu, lebo sú dve deky, jedna je pletená, jedna je háčkovaná. Tá háčkovaná je, myslím, Battenberg Blanket sa ona volá. Sú to také malé farebné štvorčeky, ktoré sa striedajú s bielou. To je jedna, ktorá sa mi páči veľmi, ktorú by som chcela uháčkovať, takže som vlastne v takom, povedala by som, rozhodovacom procese, že či začnem tu, alebo či začnem takú pletenú, ktorá sa volá Mitred Square Blanket, myslím si, že vlastne sa tak zvláštne dopletajú tie jednotlivé štvorčeky v rámci celej tej deky. Takže to je taká druhá, ktorá ma láka. Ale vlastne keď som sa teraz zahľadila na tie kopka, tak si hovorím, že možno nakoniec by mi to vyšlo, že môžem robiť jednu aj druhú, že
na tie hačkované štvorčeky, lebo oni sú také pomerne malé. Tam by mi mali stačiť, že vlastne z týchto klobiek, ktoré tu máme, aj z tých malých, by mi mal výjsť aj štvorček a ešte by mi stále mohlo ostať aj vlastne na ten jeden hačkovaný štvorček. Takže to sú také moje procesy, by som povedala, myšlienkové pochody, ale vlastne keď už som tie ponožky, myslím, že to bolo minulý týždeň, čo som to spomínala, že teda som ich rozsypala a pozerala sa na realitu toho koša, tak teraz vlastne, keď som ich to tak rozložila, tak už je to také veľmi zaväzujúce, asi sa nad tým zamyslím. A teraz vlastne takto periférne pozerám na ten košík. Aby ste videli, ja som si naozaj obstarala veľký kôš. Počítala som z veľa takýmito, ale keď už začal prekypovať, tak už proste bolo nevyhnutné, že aby sme sa pozreli, že čo teda. Tak sa na to poďme pozrieť spolu. Tak sa na to poďme pozrieť. Ja som si toto celé rozložila, pretože som si povedala, že tak sa poďme pozrieť pravde do očí. A tu vás prevediem realitou, tak to urobím v krôčky. Takže tu začíname prehliadkou tých klobiek, z ktorých už jedna ponožka existuje a chýba jej pár. To je toto tu. Predpokladám, že mnohé z tých klobiek poznávate a mnohé z tých ponožiek určite tiež, pretože väčšinu z nich ste videli. A tu sa premiestňujeme do... Toto bolo všetko jedna ponožka s chýbajúcim párom. Už tu vidíte, že mnohé sú v procese, napríklad táto. Tu je to, čo som povedala, že že už iba málo stačí, takže niektoré budete vidieť naozaj rýchlo dokončené, lebo mnohé z nich už im chýba iba patent alebo iba peta. Tu sa presúvame do oddelenia, kde je jedna ponožka ešte stále iba v procese. Táto béžová s osmičkami, táto navždy ostane iba jedna jediná, pretože očividne v klopku neostalo dostatok vlny na pár ponožkový a zároveň neviem, ktorá to je vlna, ani kde som ju kúpila, ani kde sa vôbec u mňa vzala, takže tá už navždy ostane iba jedna. Táto. Toto môžeme nazvať oddelenie hanby, pretože to je celkom novo navčatá z novej ponožkovej Malabrigo, ktorá prišla minulý týždeň a to znamená, že som sa neovládla. Takže toto môžeme smelo nazvať, že toto je ten kút hanby, tu ho vidíme. Potom tu máme tieto tri ponožky, ktoré ani ešte nemajú vedľa seba pripravené to klopko, takže ho musím ešte iba nájsť, aby som mala ten pár. Tu sa posúvame k úspešným dokončeným prvým dvom kompletným párom, čiže keď sa na to takto pozrieme z odstupu, tak keď budem naozaj usilovná a budem sa držať plánu, tak takýchto párov tu budeme mať za nejaký čas 30. A potom sa budeme posúvať. Ja sa takto presuniem. A tu sú kopka, ktoré zvýšili. To znamená, že už sú z dokončených ponožiek pripravené na nejaký ďalší projekt, buď na nejaké krátke ponožky alebo na nejaké ponožky s dopletanými petami, špičkami a patentami, aby to vyšlo. Tu je špecifické oddelenie šopel s výškou, ktoré sú pripravené tiež na nejaké ďalšie využitie. Tu je oddelenie menších zvýškov v tomto košíku. A toto je košík s najmenšími zvýškami rôzneho druhu, ktorý potom rôznym spôsobom je spracúvan. Momentálne sú to takéto dva háčkované vankúše, do ktorých, keď sa na to pozriete, už som to aj hovorila, ja proste iba beriem tie klopka za radom z toho košíka a priháčkovávam ďalšie a ďalšie, tak ako sa mi farebne javia. Zatiaľ to nemá žiaden ďalší plán, nemyslím si, že by to pokračovalo do nejakej deky alebo niečoho. Skôr to budú iba dva topy vankúšov, lebo sa mi takto farebne veľmi páčia. Ale čo sa týka tohto košíka, tak tamto celkom reálne vidím, že možno upletiem nejakú takú skrepovú deku, to znamená so zvyškou, kde sa tie jednotlivé štvorčeky
háčkujú alebo pletú z týchto farieb, lebo tam je naozaj celkom dobrý základ. No a potom, potom tu máme všetky tie zvyšky, ktoré príbudnú, keď dokončím vlastne tieto rozpracované ponožky. Takže toto je moja realita pred letom a myslím, že si dáme nejakú potom takú opakovaciu na konci leta, aby sa ukázalo, že aká úsilovná som teda bola, ak samozrejme nepríde nejaký iný projekt, ktorý by ma oslovil. No a tu, keď už teda sa tu takto motáme, tak tu je teraz nová realita toho, ako to rozkladám, prekladám, ukladám. Ešte to nie je úplne celé dokončené, ale teda zatiaľ to vyzerá takto. Som v tomto momente celkom spokojná s tým, ako to vyzerá, ale ešte teda som tu v tvorivom procese, ktorý bude rozhodne pokračovať ešte niekoľko ďalších dní, lebo zatiaľ ma to takto baví. No tak ste to videli. Toto sú ponožky. Naozaj sú v tomto momente tieto všetky, ktoré ste videli. Vidíte, že sú tam aj nejaké, ktoré sú ešte akože, že ani tá prvá ponožka z páru nie je hotová. Ale ako som už povedala, keďže v tomto nemusím mať seba disciplínu a skrátka ťažko odolávam tým novým ponožkovým klopkám a už aj teraz viem, že sú nejaké na ceste, takže očividne toto bude také akože kontinuálny proces, ale takto vyzerá ten koš. Takto vyzerá, keď je prázdny. Verím, že v nejakom dohľadnom čase vám ho ukážem plný tých dokončených ponožiek, alebo je druhá možnosť, že vám ukážem dokončené ponožky a že tento koš bude zase plný, možno ani nie úplne do vrchu tými rozrobenými projektami, lebo skrátka ma to baví a veľmi by som želala každému z vás, aby ste si našli čokoľvek, ideálne tvorivé, lebo keď človek tvorí, vytvára nové alebo také, čo ho teší a baví, tak podľa mňa je v lepšej nálade, je asi aj zdravšie, spokojnejšie a aj viac šíri príjemnej nálady okolo seba. A ja v tom teda plánujem v najbližších dňoch a týždňoch pokračovať. lebo skrátka takto to je. Toto ma teší, toto ma baví a nevidím dôvod, prečo by som proste nemohla načínať nové ďalšie a dúfam, že aj dokončovať tieto načaté. Prajem vám krásny deň.